Prajem pekný večer. Vítam vás na poslednom tohtoročnom podujatí z cyklu Besied 1+1. Dnes sa budeme rozprávať o Vianociach, vianočných zvykoch a tradíciách. A našou prvou hostkou je Zora Vintalová-Zubercová. Vítajte. Etnologička, historička, ktorá pracovala v Slovenskom národnom múzeu v Martine na rôznych pozíciách. V roku 2000 založila Múzeum Slovenského červeného kríža. Je autorkou 5 expozícií v Múzeu slovenskej dediny, autorkou a spoluautorkou vyše 50 výstav na Slovensku a v zahraničí, 21 knižných publikácií, 300 štúdií a odborno-popularizačných článkov. Získala viacero ocenení za svoju činnosť. Vy ste autorkou viacerých kníh, kde sa venujete sviatkom na Slovensku, zvykom a tradíciám. Ale Vianoce sú jediný sviatok, ktorý majú svoju knihu, teda svoje knihy dokonca. Je to váš najobľúbenejší sviatok? Dobrý večer. Za prvé chcem zaďakovať za to, že som mohla sem prísť, lebo my s manželom, to je ten druhý ostáv, ktorý tu prišiel so mnou, tak máme veľmi radi Košice a chodívame tak 3-4 razy do Košic, do divadla, do múzea a podobne. Tak som bola veľmi rada, keď som zistila, že mám možnosť prísť do tejto knižnice. Bola som v iných knižniciach a tu som sa veľmi tešila, to fakt musím na začiatku povedať. A aby som sa vrátila k tej otázke, ja som mala šťastie, že som bola generáciou, ktorá zažila rôznych múdrych, starých ľudí, ženy a mužov po celom Slovensku, keďže sme pre Múzeum slovenskej dediny ľudovo, skôr je zaužívaný názov skanzen, robili výskum a výber objektov pre to, všetko, čo stojí v skanzene, aj preto, čo tam malo stať, a už teda nikdy nebude, podľa rôznych regiónov. A stretávala som ľudí, ktorí sa narodili ešte koncom 19. storočia. Takže to je dneska také, že úplne nikto povie, že a keby som chcel ísť teraz robiť výskum, tak kde by som mohol ísť do akej oblasti? To sa už nedá, to sa nedá dohnať. To jednoducho nie je možné, ale v archívoch, múzeí, v archívoch, v dokumentáciách je veľké množstvo materiálov, ktoré sú. A okrem toho, že som robila teda výskum a bola som scenáristkou pre región Spiš a región Orava. Orava stojí, Spiš stať už nikdy nebude, čo mi je veľmi ľúto, lebo je to nesmierne zaujímavý a historicky úžasný región. Tak som v múzeu mala na starosti zbierkový fond, ktorý bol venovaný historickému textilu a sprave. A moji kolegovia a kolegyne to brali tak, že tak si daj tú svoju stravu, však to všetci jeme, čo sa tam môžeš čím zaoberať. To bol veľký omyl z ich strany a z mojej strany obrovské šťastie, pretože okolo toho stola sa vždycky všetko točilo. Či sa vítal malý človečik, ktorý sa narodil, svadby, dohody, v bežných domácnostiach u roľníkov, podpisovanie zmluv na kráľovských dvoroch. Vždy to bolo okolo toho stola a ten stôl bol prikrytý. A prikrytý býval cez sviatky. V tých mešťanských, aj v tých iných spoločenských vrstvách sedávali tam hostia, vždycky na čele najdôležitejší host na vrch stola, alebo teda samozrejme otec. Ale na čo, keď som chodievala do terénu, pochopiteľne, že som stretla aj tých, ktorí žili v minulosti v tých vrstvách nižšej aj strednej šľachty. Ale nech to bol kdokoľvek, keď začali spomínať, tak to detstvo a tie Vianoce, to pre nich bolo niečo také, že keď rozprávali mne zimomriavky, chodili po chrbte a si hovorili, to je tak krásne. Tí ľudia sa tak otvorili, hovorili o všetkom, o vzťahu k máme, k rodine, k tomu, ako žili, o súrodencoch, o tom, že rodina je najdôležitejšia. A ja som si vtedy povedala, a tie Vianoce, to je to, čo chytí každého. A teraz, keď sa aj malých detí opýtajete, že akože, na čo sa tešíš, tak už počítajú, keď vedia, že toľkokrát sa vyspím, kým budú Vianoce. No už nastali rôzne zmeny, to je pochopiteľne, však vývoj je rôzny. A ešte, aby som
povedala, ako som sa dostala ešte k tým Vianociam. Robili sme výskum po celom Slovensku a v Turcii nie. Systém pod sviečkou a pod lampou najväčšia tma. Tak po 89. roku, respektíve 90. roku sa mi už, vtedy som sa stala vedúcou oddelenia vedecko-výskumného, podarilo presadiť, že budeme robiť výskum Turca. A bola som zostavovateľkou ešte s jednou kolegyňou a kolegovia mi vravili, ale no a to ako ja budem mať 7 strán, to je málo, daj mi viacej. A každému som, dobre, tak som uberala z tých svojich a nakoniec si hovoril, že ja to, čo mám, ako to ja vtesnám do tej knihy, tak som si povedala, že po dohode s vydavateľstvom, že napíšem knihu z ľudovej kultúry Turca a tam boli moje prvé Vianoce. A potom som mala Vianoce vďaka tomu, že som písala o nich ešte 7-krát. Takže v lete, keď sa ľudia chodili kúpať na kúpaliska a podobne, tak ja som sedela, písala som o snehu, o Vianociach, o stromčekoch a mala som vianočnú atmosféru. Takže takto sa mi Vianoce dostali pod kožu. Úplne prenikla atmosféra Vianoc, tak toto je také prírodzené, že človek tomu podľahne a ešte keď hovoríte, že ste vlastne mali skúsenosť aj s tými ľuďmi, ktorí sa stávali lepšími, keď rozprávali o Vianociach, tak to je potom asi ťažko nemať na tento sviatok. Tak áno, potom ešte tie moje vlastné spomienky, lebo až ja rada rozprávam. To je z toho len vítané. Keď som bola dieťa, tak my sme žili vo veľkom dome, 4 generácie. Akože ja s mojím bratom, rodičia, stará mama, starý otec, prastará mama, a ešte mamin brat zase s rodinou, to sme boli na poschodí a na prízemí. A ja som si vtedy uvedomila, keď sa blížili Vianoce, že čo všetko sa začína v tom dome. Už ako dieťa som išla zo školy a už teda, že polúpať orechy, alebo proste som sa automaticky do toho zapájala. Toto sa nepatrí, to nemôžeš, toto hej. A to mi tak vošlo, že som si povedala, keď to robila moja mama, moja stará mama, stará mama, tá o tom hovorí, ako to robila jej mama, tak to asi má nejaký veľký význam. Takže u mňa to nebolo len, že kedy príde ten Ježišovo a donesie mi, čo som si nakreslil. Nepísala som, že sa vždycky kreslil. Tak potom to bolo také inakšie to prežívanie tých Vianoc, ale bolo to fakt, dá sa povedať, že také najšťastnejšie a najbezstarostnejšie obdobie. Ako dieťa, aké máte starosti pred Vianocami. Nerozbiť gule a nezhodiť stromček a keď pomáhate pri pečení, tak nepovedať, že už to je a ako je to zhorené. Ale teda vám ten pozitívny ciak Vianociam ostal, chvála Pánu Bohu. A keď sa u nás hovorí o vianočných zvykoch alebo predvianočných zvykoch a tradíciách, tak väčšinou sa to spája s prostredím mesta, teda vidieka, pardon. A málo ako by sa hovorilo o tom, ako sa prežívali Vianoce a adventný čas v meste. Bol veľký rozdiel medzi vidiekom a meste. Ako sa vzájomne potom ovplyvňovali a môžeme sa sústrediť na ten začiatok 20. storočia prípadne? Áno, ja vždycky, keď mám nejakú besedu, tak vravím, alebo prezentáciu, tak viem, že dôležité je povedať, že o akom období rozprávame a o akej spoločenskej vrstve. Lebo keby sme boli pred tou prvou svetovou vojnou, tak na Slovensku žili roľníci, keby sme zobrali dedinu, bohatí, strední, chudobní, bezzemkovia, obecní sluhovia, proste to bolo také, ale to bola tá vrstva, ktorá vytvárala tú ľudovú kultúru, keď toto zoberieme, že duchovnú, materiálnu a spoločenskú. Potom bola na dedinách vrstva a to, aj my, keď sme robili výskum v 70. rokoch, tam poďte, to bol krčmár. Som nemohla ísť ku krčmárovi. Akože to, ako napíšem správu, že som krčmára robila výskum. Alebo u toho Zemana. Tak už Zeman, akože síce Zeman zeme nemám, ale vykoristovať mohol niekoho a podobne. No a potom napríklad bývalá šľachta. Však po vzniku Československej republiky sa na šľachtické tituly zrušili a teda. Čiže zase venovali sme sa, keď sme robili výskum na dedine, tomu roľníckemu prostrediu. Ani remeselníkov sme si de facto nevšímali.
Lebo remeselník ten už mal nejaké peniaze, už išiel do mesta, kúpil, doniesol, už to bolo o niečom inom. Čiže keby sme zobrali tú vrstvu toho rolníka, aj tých bezemkov a proste to dedinské, vidiecké spoločenstvo, tak u nich a ešte, keď si rozdelíme Slovensko nížiny a horské oblasti, nížiny otvorené svetu, mali možnosti, urodilo sa, predali a tedy boli peniaze, mohli kúpiť a tak ďalej. Horské oblasti a podhorské oblasti, chudobná biedna pôda, ľudia ťažko žili, kde chodili pracovať. Peniazy nebolo, takže keď chceli niečo, predali vajíčka, alebo umútili maslo a išli predať čmárovi, no však áno, lebo vykorisťoval a kúpili za to cukor, bavlnky a tak. Muži, keď pracovali v hore, tak zvyčajne na svätého Tomáša dostali peniaze a vtedy išla rodina z dediny do mesta nakúpiť, čo bolo treba k Vianociam, lebo mali nejaký ten peniaz. Ale oni sa pridržiavali toho, čo ich rodičia, starí rodičia, prastarí rodičia. To bolo to, čo si oni niesli ako to svoje duchovné vlastníctvo. Viera v Pána Boha navyše. Úcta k starším a to všetko, dalo by sa o tom veľa hovoriť, to všetko bol taký jeden veľký balík, ktorý si poslali na svoje deti. Návštevy kostolov, zase samozrejme, zoberme si Slovensko, my sme malá krajina, ale keď si zoberiete, že Nemci, Chorváti, Poliaci, nejdem podľa hraníc, Rusíni, Ukrajinci, no proste nie sme jediní, ktorí tu nažijeme vplyv náboženstva. Katolíci, evanielici, grékokatolíci, pravoslavní, židia, zase a každý si vložil to niečo svoje a to svoje niesol so sebou. Na tej dedine áno zakonzervované a v tých mestách vstupoval do toho aj ten, ako by som povedala, tá otázka, že to, čo matka naučila dceru, lebo nositeľom tradícií je vždycky žena. A v minulosti žena gazdina. Muž ten vychoval toho svojho syna, učil, čo bolo potrebné, aby chlap vedel, teda chlapec, keď sa stane mužom a ožení sa, každý sa mal oženiť, založiť si rodinu. Ale všetko, čo sa týkalo výchovy, ja neviem, varenia, pečenia, zvykov pri narodení, pri Vianociach, všetko to naučila tú dceru matka a tá zase to naučila svoju dceru. To bolo tak nedediné. V mestách do toho vstupovali aj školy. My si akože hovoríme, že prvé školy v slovenskom jazyku vďaka živene, ale predtým boli aj stredné školy pre dievčatá, rôzne výchovné ústavy, ale v maďarskom a v nemeckom jazyku. Čiže nedá sa povedať úplne jednoznačne, že toto bolo takto, ale môžeme si povedať, že do tej prvej svetovej vojny, keď Terezia Vancová písala svoju kuchárskú knihu, ktorú vlastne vytvorila tak, že ženy z dedín jej posielali recepty, tak tam nebol problém so surovinami. My často žasneme nad tým. Na dedine si žena musela odložiť múku, bielú múku na koláče, my to teraz tak beriem, že biela nie je zdravá. A to, čo oni považovali, že dobre, že neznáte, tak to je teraz ako bio a zdravé, no dobre, budíš. Keď som mala taký rozhovor pre rádio, prišli špalda. Čo je to špalda? Prosím vás pekne. Hovorím, no špalda je to a tam teraz chodia každý zo špaldy. No. Potom odložila si orechy. Proste všetko si tá žena nejakým spôsobom musela sama zabezpečiť. Žite v začiatku 20. storočia v meste, máte určité postavenie, lebo váš manžel je v nejakej službe štátnej, a už ja neviem, notár, sudca, neviem už čo všetko možné, už nehovorím o obchodníkoch a podobne. Bolo priam povinnosťou domácej pani, aby reprezentovala, že by návštevy chodili vo veľkom. Čiže mala gazdinu, mala kuchárku, mali služby. Pred Vianocami spísali zoznam a teraz vpredu išla kuchárka alebo tá gazdina s košíkom a za ňou pani, ak sa teda rozhodla, nemala nejakú migrénu a išli nakúpiť a objednať si. Nebol problém ani začiatku 20. storočia, napríklad na 16. storočí sa už na Slovensku v tých najvyšších vrstvách
jedávali nikodemské pomaranče. A my sa tak akože pomaranče, na dedine to nevideli, no áno, nevideli. Mandle, proste nebol problém. Čo si kto zaumienil, tak to na tom stole v tých bohatých vrstvách mali. Dodržiavali to, ako na dedinách, že za vrch stolom sedel otec, hlava rodiny, pri ňom ženatý, najstarší, slobodní tí bývali ku koncu, a tak mohlo sa aj okolo toho stola zísť 12, 13 nikdy nie na Vianoce. Už neviem, koho tam posadili, aby ich 13 nebolo. Možno aj gazdi, kto ho vie, ak mala také, alebo vychovávateľ, ak mala lepšie postavenie. A teraz nasledoval sled jedál. Určitý počet tých jedál bolo, dajme tomu 7, 9 u bohatých 12. Najprv musel byť prípitok, boli oblátky, čiže toto sa dodržiavalo. Na tej dedine to bolo z takého, dalo by sa povedať, my by sme povedali, že zdravšie, možno, z zdravších surovín, ale aj v mesách to dodržiavali. Do toho vstupovali samozrejme tie rôzne náboženské príkazy, zákazy. Zaujímavé je napríklad, že v období pôstu my si tak hovoríme, že no čo tak asi jedli, však len kašľú. Ten, kto mal peniaze, tak mohol jesť raky, ikry, kaviári, áno, v Bratislave v minulosti. No neviem, ja som to naživo nikdy nevidela, tie obrovské ryby vizy. To je taký typ, vyzerá to ako vzducholoď, proste velikánska ryba a tam mala množstvo kaviáru. Čiže kto mal, tak jedol pôstne, ale jedol z takéhoto bohatého sortimentu. To, že sa chodievalo v evanjelických, to bolo aj pre dedinu, aj pre mesto rovnaké. Na služby Božie evanjelici išli a dodržiavali svoje zaužívané zvyky a jedlá, ktoré boli vrátane mesa. Však ten pôst na tej evanjelickej rodiny nebol taký prísny ako katolíkov, ktorí si mohli dopriať mesko, keď sa vrátili z polnočnej. Do tej polnočnej to bolo také, že všetko sme dodržiavali, ale celé to vyvekolenie vlastne bolo po návrate z toho kostola. Vtedy si mohli dopriať to, že keď bola zima na Svätého Tomáša, zvyčajne bývali zabíjačky, pardon, to tak škaredo znie, zapáľačky, to spíš ideme zabíjať. Skôr už zaklali, síce by som im robila ani to, ale nech sa to volá akokoľvek. A potom mnohí ani často v tých mestách už ani nevedeli, že prečo sú nejaké rôzne zákazy, alebo čo nemôžu, čo môžu. Lebo to robila mama, robila to stará mama, ale na tej dedine si to vedeli vysvetliť. To bola taká ich škola života. No, to ma inak zaujalo, lebo ja som si vlastne čítala tie vaše knihy o tých predvianočných zvykoch a tradíciách a dostala som sa aj k sviatkom svätej Barbory, svätej Kataríny, svätej Lucie a ja, akože moja taká naivná predstava o tom, že to, keďže sú to svetice, ženy, takže tieto dni by mohli byť nejakými oslavami ženstva a výboru, že by boli kopu veci zakázaní. To ma tak sklamalo trochu. To sa pochopiteľne úplne inakšie vnímalo. Napríklad, zoberme si svätú Luciu, že v severských národoch ako kráľovna, nositeľka svetla, u nás najväčšia strika. Že oni si ju uctievali a my sme ju za bosorku a proste, aby neškodila ľuďom, aby nerobila zle. Bolo množstvo. Nemohla ísť napríklad na dedine. No a zase zoberme si, že v mestách tiež žila nejaká vrstva ľudí, ktorá pochádzala z dediny alebo tých chudobných sluhovia a podobne, takže tí mnohé veci dodržiavali takýmto spôsobom, že keby išla žena okolo maštala, Bože, no prečo tady ide, no určite chce uškodiť dobytku, odobrať kravám mlieko, začarovať to, ja neviem čo všetko zlé. Aby tomu zabránili, tak mládenci obchádzali okolo dedín, bubnovali, trieskali, strieľali z mažiarov a podobne, aby odohnali strigy. Čiže žiadna tak akože žena na piedestále. To bolo množstvo zákazov. Prečo? Aby cez tú ženu nepôsobila nejaká zlá, pretože v tom období stričie dní, keď si to zoberieme, že máme 30. novembra, máme Ondreja a potom idú všetky tieto sviatky.
mali Mikuláša, to nebol stričí deň, akože konečne niečo také pozitívne, a k tomu sa tiež dá vyjadriť. A to všetko, čo nesmelo škodiť zdraviu v rodine, dobytku, budúcej úrode, ja neviem, dokonca požiar, aby nebola, všetko takéto. Všade za tým bola nejaká žena, ale pritom svetica. No, že sme si mysleli, že sveta Barbora ťahá sa mne do dvora, no dobre, to je také milé, ale keď si zase zoberieme z toho jej života, že čo bolo, prečo to bolo. Teraz je to o to lepšie. Ja keď som bola dieťa, ja som to tak nevnímala. Ja som z evangelickej rodiny. My sme to tak akože, volá sa Barbora, dobre, neprežívala som to, ani sa to u nás takto. Teraz tí deti môžu si, alebo tí mladí pozrieť filmy, ktoré sú natočené. Ja sa pamätám, že v 92. som videla v 91. prvý film o Mojžišovi. Som z toho bola úplne hotová. Že toto kto kedy natočil. Že to sa aj točia filmy o svete, to som pritom nebola 5-ročná, ale už že teraz je tá doba iná. A to, čo si my vysvetľujeme svojím spôsobom, aj to postavenie tých žien v rodine. Že áno, bolo obdobie, a tu by som sa vrátila zase do rôznych časov vojen, keď ženy boli symbolom niečoho, lebo muž odišiel do boja. Ale dá sa to napríklad aj na prvú aj druhú svetovú vojnu. Muži odišli preč. A teraz si zoberte, že na tom poli niekto musel pracovať. Však tam nepustili traktor, ten nemali ani nič podobné, mláťačky a ja neviem, kosačky a podobne. Tak išli, pracovali ženy, odrastené deti a starí ľudia. A v tom období to fakt bolo postavené na tých ženách, ktorá okrem toho, že musela, lebo si pamätala a spolu s mužom chodila robiť, že vtedy sa seje, vtedy sa toto. Čiže na ich pleciach síce ležalo to všetko, ale nejakej takej špeciálnej úcty alebo čohosi. Bola jej povinnosť nakrmiť rodinu, postarať sa o nich a ešte na tie Vianoce niečo, aspoň niečo, čo by bolo lepšie položiť na ten stôl. O darčekoch ťažko hovoriť na vidieku. Napríklad v mestách sa dali koncom 19. storočia z katalógov v bohatých rodinách objednávať hračky. Takže nie ako, že len teraz dostanem katalóg, teraz si vyberám toto. Vtedy sa to tiež dalo pochopiteľne. A boli aj rôzne bonusy, ktoré pribavili a doniesol poslíček, ozdoby na stromček, na dedine, rôzne napríklad práve na východnom Slovensku a dole na juhu. My si stále hovoríme, že symbolom bol vianočný stromček, no tak to tiež od určitého obdobia, kedy sa ten vianočný stromček dával, ale to, čo bolo, tak vyselo, upletené. Možno, že sa to tu nám myhne, tu nám máte takú ideálnu dedinskú atmosféru, zase jablčka, ktoré sa kráľajú. A keď uvidíme na kolednici, keď uvidíme také zo stropu vysiace, zo slamy upletené, tak to boli pod rôznym názvom. Áno, toto, že zabezpečiť do toho budúceho roku úrodu. A čím? Že na tom vianočnom stole pod obrusom alebo na zemi a tak ďalej, reťaz okolo stola, aby boli všetci zdraví, keď si vyložia nohy. Keď dáme takéto niečo z obilia a potom ešte aj do prvého siatia to pridáme, tak si zabezpečíme úrodu, budeme mať chleba, teda obilie, budeme mať chlieb. Čiže to sú tie Betlehemy, ktorým sa dostaneme k reštaurovaniu. Takže rozdiely boli jednak v hračkách. Napríklad, keď som spomínala, že taký jednoduchý stromček, čo mali, tak to tam zavesili, oplietli niečo zo slamy, alebo sa z papierikov robili reťaze, no také mal neduž staniel. Ja ako dieťa som pamätala, som nech som takto vyleštila, medzi stránky som to založila, potom som už z toho vyrobila voľačo. Ale v minulosti ten stromček na dedine nebol. Zapichávali sa čečinky, ktoré sa dávali za rámy. Keď sa zavesil stromček, on visel nad stolom, až neskôr sa ten stromček dával, dajme tomu do rohu, ako sa spájali lavice v rohu.
ale zase v mestách a v tých bohatých vrstvách vlastne nemali problém mať 4-5 metrový stromček v tej vstupnej hale ovešané čímkoľvek, vrátane čokoládových kolekcií, ktoré sa predávali už tiež formou katalógov. Boli 60, 120, 240 kusové čokoládové kolekcie. No tak na taký veľký strom treba. Áno, a tak ako aj tie ozdoby boli. Jasné, že medzi tým najmenšie ozdobky patrili tie, čo deti vyrobili, ale s tým, že nie vždycky sa to povedalo, že kvôli čomu, lebo stromček a všetko nosil Ježiško. Ako môj syn, teda náš syn, keď bol malý, povedal, že to tými malými ručičkami, a to aj tie darčeky veľké nosí tými malými ručičkami. A moja mama mi povedala, prosím ťa, povedz mu, že to nenosí Ježiško, lebo nám to má vyplakúvať, keď je u nás. Takže pre tie deti to zostávalo také tajúplné, také dobré symbol niečoho. A keď sa to dieťa podchytilo aj cez toho Ježiška, že keď bude dobre a bude dobre aj cez rok, tak to srdiečko skôr tou takou dobrotou a tou láskou prekypovalo. Beťarici sa zase báli Mikuláša. No áno, včera sme mali svätého Mikuláša, to je tiež také tajomstvo. A keď som si robila medzi kolegyňami taký prieskum, tak práve, že verili dlhšie v Mikuláša, že to bolo pre nich uveriteľnejšie ako Ježiška. A Svätý Mikuláš vieme, kto bol. Asi niektoré tušíme, že odkiaľ sa vzal ten zvyk darovania alebo dávania si darčekov sladkostí do okna. Ale prečo do vyleštených čížien? To odkiaľ toto prišlo? No, tak to už by sme sa posunuli, ale zase by sme museli hovoriť, že kto mal čižmy, kto mal topánky a kto bol z akej jednej rodiny. Lebo keď sa hovorilo, keď som ja robila výskum, že ako to bolo, keď ste chodili do školy? Ja som chodil 4 akože zimy, hej. A to preto, že sme si s bratmi striedali topánky. Že bolo viacej detí a do školy išlo na striedačku. A keď sa cez leto a keď boli práce na poli, tak sa do školy nechodilo, čiže chodili v zime. No a aby mal čižmy, no tak keď mal čižmy otec, tak sviatočné to bolo veľa. Čiže zase by sme sa museli rozprávať o tom, že tie deti v mestách, áno, tie si vyčistili tie topánky, ktoré mali, alebo kapčeky, ktoré boli, že tie bolo bývalé kombinované so kožou, také šnurovanie, cvoky, či ako sa to volalo na boku, že sa tie šnúrky obtáčali dookola. Čižmičky dievčatá mali obšité z bohatých rodín kožušinku, no tak tie si to vyčistili. Ale darčeky bývali rôzne. Boli to najmä sladkosti, až tie básničky, čo sú, že figy, ďatle, cukríčky, len pre dobré detičky, tak na dedine to dieťa figu, ďatlu, a to je akože čo, ďateľ, ale ďatla, to je si sotva. Takže keď začali chodiť po dedinách Mikuláše, tak to už bolo niečo iné. V meste si objednávali rodiny Mikuláša, ktorý bol oblečený, a to je rozdiel medzi dnešnou dobou, ale už sa to zase mení, už sa to lepší. Keď prišiel Alan ako svetec, ako biskup na hlave mi, tak teda v ruke berla, proste všetko mal tak, ako mal mať biskup. Potom, keď som ja bola dieťa, tak chodil Dedomraz z ďalekej Sibíry, ťahali ho, čo to soby, alebo čo to ťahalo, on mal takú papaku a golier, a bol celý v červenom. No, a so snehulienkou. Áno, snehulienka vždycky mala takú úžasnú žušinovú čiatku, kde by som jej bola strela dole, bo bola krásna tá čiatka, pravá kožušinka. A tak pár rokov dozadu, nemu už to asi nechodí, nesledujem, to chodieval Pepsi-Cola či Coca-Cola, taký ten autobus, a na konci tam kýval taký. A moje netiere, keď boli malé, povedal, že to bol Ježiško. Moja mama tá sa dorevala, chodila, že Ježiško, toto je, čo to má spoločné. Takže po dedinách, keď začal chodiť Mikuláš, tak bol oblečený v tom kožuchu. Asi neberme tak, že to bol kožuch hnedý. Že to bol kožuch z tej opracovanej síce, ale z tej barančiny. Mal na hlave čiapku a proste z toho, čo oni mali doma. V mestách to bola divadelná kulisa, to bolo v poriadku. Doniesol vo vreci
darčeky, čo rodičia vopred nachystali a na dedine jablčka, oriešky a proste podobne tým zlým. Tak. Ani to uhlie, to je také akože, kde by boli uhlie na trávi a koks, či čo sa to, brikety. To by bolo za odmenu, nie za trest. Rodičia boli celý radi, že nemusí tam drevo hrúbať a káľať na nejakú metličku a podobne. Tak ale je pravda, že tých čertov, ktorí sa teda vedeli vyšantiť, tak sa tie deti báli. Áno, to je skutočne. Ale zaujímavé pri tom Svetom Mikulášovi je to, že keď sa začali, a to súvisí aj neskôr, aby sa môj manžel vôbec dostal k slovu. Dostane sa. Za chvíľočku. Však on to si robíme pauzu. On to pozná, že keď začnem rečniť. Takže v kostoloch, do ktorých chodievali, akože veriaci pred sviatkami, samozrejme, že aj teraz sa chodí na roráty a evanjelici chodia, ale tí zase majú iný, akože termín a inokedy. Ale tie sochy, ktoré tam boli, oni dospeli do takého štádia, že to bolo v životnej a často v nadživotnej veľkosti. A oblečené boli v tých odevoch z drahých látok. By sme boli, dajme tomu, v tom 16. storočí vyšívané zlatými striebornými niťami. U nás boli veľmi dobrí majstri, remeselníci, skutočne, čo toto dokázali. Mali zdobenie, no proste to bolo úžasné. A keď prechádzal Svätý Mikuláš so svojou družinou, tak išli na koňoch. No a tak Svätý Mikuláš by to bolo vedel, že akému to až roztopašnosti vyvádzali, tak to potom zakázal syn Márie Terezie Jozef, že teda toto nie. A potom sa objavili, lebo však ľudia si na to zvykli, aj tie deti. A potom začala chodiť trojica. Mikuláš, Aniel a čert. No a teraz je zopár takých filmov, neviem, ako sa to volá, s tým jablčkom, čo mu z vrchu spadne. Tak, Aniel Pána. Aniel Pána, áno. Tak tam akože jedna skupina Mikulášov, druhá, tretia. Takže aby stihli pochodiť a povyberať peniažky, tak na dedinách také niečo nebolo. No ale verejme, to by sa dalo o tom strašne veľa rozprávať, pretože za všetkým tým bolo to, že jednak Jozef ten mal iné, teda Jozef druhý mal iný postoj, k tomu tam išlo o šetrenia, o úctu a o peniaze a teda. Ale aby od toho, nechci povedať, že veľkopánskeho predstavovania svojho bohatstva, svojho majetku, aby to išlo k tomu, čo to vlastne v minulosti bolo, že Mikuláš bol dobrý a prijal tým chudobným. Pán Jozef Michal pracoval v Slovenskom národnom múzeu v Martine, kde bol reštaurátorom historického nábytku Betlehemov, vedúcim oddelenia správy a ochrany zbierok, podielal sa na výstavách a publikoval v zborníkoch. Teda Vianocem samozrejme, že patria aj Betlehemy. A tak ako vaša pani manželka hovorila, že teda všeličo sa deje na Slovensku počas roka, ale Vianoce majú špeciálne miesto v jej srdci, tak vy takisto reštaurovali ste teda rôzne diela a majú Betlehemy také špeciálne teda miesto vo vašom srdci. Je to iné reštaurovať Betlehemy pre vás ako ja, napríklad ten historický nábytok? Dobrý večer. No, ja nie som taký výrečný ako moja manželka, ktorá má obrovské množstvo týchto prednášok. No, pracoval som v Slovenskom národnom múzeu ako reštaurátor. Viete, každý kus nábytku, každý kus, dáme tomu figurky Betlehema, nejakej sochy alebo sošky, alebo nejakého mobiliáru z dreva. Všetko tak zo začiatku vyzeralo nevšetné. Viete, kúpil sa nákup, zaviedovalo sa to, dostalo to číslo a nakoniec sa to dostalo k nám do reštaurátorskej dielne. Nás reštaurátorov bolo 9, ktorí sme pracovali každý vo svojom odbore. Bolo sklo, keramika, drevo, plastiky, obrazy, sklomalby, textil. Takže to bola fakt krásna práca. No teraz v Slovenskom národnom múzeu
neviem, či je jeden. Chcem ti skočiť do toho, áno, reštaurátor. Toto je napríklad, keď sa donieslo, že takto vyzeralo polychromia, olúpaná, ošúpaná, červotoč, aniel, no škoda, už tam není, ale ten mal napríklad jedno krídlo, ktoré sa podobalo na slonie ucho, pretože ten človek si to chcel podľa svojho, nejako však aniel by mal mať krídla. Čiže keď sa mnohé veci, to je už zreštaurované na súčasť v Betleheme. Som sem dala aj majstra Pavla, ale k tomu by sa dalo iné rozprávať. Zase som ti skočila do reči. Len som chcela povedať, že keď sa robila výstava, tak tie predmety, ktoré boli pripravené, často si človek povedal, a toto tam ani nemôžeme dať, pretože to je poškodené, tam je červotoč, to je olúpané z farby, to vyzerá hrozne. Dostalo sa to k reštaurátorom, ktorí tomu vdýchli život. Skutočne, ja keď som robila výstavu, často som doniesla tam a hovorím si, a s týmto by sa dalo niečo robiť. Sadli, dali hlavy dohromady a to, čo potom vzýšlo po tej práci, tak to skutočne klobúk dole. A stalo sa niekedy, že sa nedalo ničo, práve že to bolo tak poškodené? No, viete, ja nepoznám slovo nedá sa. A ja som na to spomínala. Takým dobrým zvykom bolo, že odborní pracovníci, ako bola manželka a jej kolegovia a kolegyne, dostali každý rok zadané, čo majú spracovať, nejaká výstava sa robila a podobne. Tak napríklad Betlehem. V Slovenskom národnom múzeu je množstvo drevené, od naturistov po profesionálov. Čo ja viem, banické Betlehemy, potom už aj papierové Betlehemy. Ale tie Betlehemy koľko razy prišli tak, že aniel nemal krídla, svätý Jozef nemal nohu, jeden mal polychromiu, takú druhú, odrátu a tak ďalej. A my sme museli potom prísť, napríklad, ja by som reštauroval Betlehemy na rôzne výstavy, kde tieto figurky boli ponatierané rôznymi farbami. Takže rozložili sme si Petriho misky, do každej misky sme dali hriedla a rozpúšťadla a na základe týchto rozpúšťadel sme zistili, o akú farbu sa jedná, či to bola syntetika, či to bola olejová, ferbežová a tak ďalej. Na základe týchto poznatkov sme museli potom dať tú polychromiu takú, ako bola predtým. No a tá figurka vyzerala tak ako... Aj horšie. Ale potom vyzerala pekne, krásne. Čiže zbrúsilo sa, farba sa odlúpila, dal sa základný šeps, potom sa to nafermešovalo. Ešte povedal, šeps. No, takto musíme rozdielovať, že škoda, že ten aniel... Toto sú z reštaurátora. Toto sú tie, čo... Nie, to taký anielik tam bol. No. Ešte. Tento. Vidíte, to sú krídla, ktoré sa vykúpili, čo ja viem. No a ja som už začal čistiť toho anielika jemne, zistil som všetko, že aké je pozlátko. Šeps je základ pre zlatenie. No a prvo sa očistil, no a sa potom rozmýšľal, aké krídlo, hore krídlo, ako tu, alebo dole krídlo, lebo z tých uší, čo tam mal prilepené, človek nevedel. Ale prispôsobili sme to tak, že potom ten anielík, keď sa postavil na stôl, bol nádherný, pozlatený, očistený, doplnené, nožka mu chýbala, nožka sa rezbou dokončila, podobne, krídla sa dali, také ako anielík mal. Úžasné. Trvalo to všetko veľmi dlho, alebo to je asi veľmi práca taká, že človek musí byť trpezlivý, predpokladám. No, trpezlivý. No, ja mám ako strednú odbornú školu, priemyslovku z Spišskej Novej Vsi, to bola jediná škola na Slovensku v tom období, keď som ja chodil. A už vtedy sa dal taký smer aj výtvarný. No a tí, čo skončili sme ako výtvarníci, tak mali sme taký zamestnanec, dali sa sniť nás ako architekti, lebo vtedy nebol nábytok. A ja som precítil tomuto
jak sa povie, remeslu. A stretol som sa s riaditeľom ma pozval, spravil som nejaké práce, no a tak. Čo ja viem, keď som už pracoval asi 10 rokov, požiadal som po komoru reštaurátorov, či ma príjmu ako za reštaurátorov. Musel som predložiť práce, 3 práce. Jedna taká práca bol memorandový stôl v Martine, čo bolo memorandové zasadanie Národnej rady Slovenska. No a ten stôl bol tak, že mal pre 24 ľudí dookola. No, obrovský sa roztiahol. No, škoda, že bolo tak, že bol uložený pod nejakým okapom strechy, kde pršalo naň, bol dolámaný už len do pece. To je vzťah nás často k pamiatkám. No a teraz je v riaditeľni Slovenského národného múzea. No, povedz, koľko som na ňom pracoval. No, pracoval som ešte 3 mesiace. Doplniť rezbu, laky, politúru, vypoliturovať to všetko, zložiť to dokopy, lebo bola to obrovská práca. Môže sa z takejto práce stať rutina, lebo každé to dielo, každý ten predmet, ktorý reštaurácie je iný, jedinečný, to asi je taký zážitok. Každá tá práca je pre vás zážitkom, alebo naopak môže teda sa stať z toho také niečo. Takým koníčkom, čo bolo pre mňa, boli hodiny. A to je doteraz reštaurujem hodiny, jak strojky, tak aj skrinky. Takže je to krásna práca s hodinami. Ale čo sa týka aj týchto plastík, figúriek, čo ja viem, mojou prvou prácou bola, že prišli z cudziny, nejaká výstava, ja som nastúpil, no a bola tam asi taká 3-metrový čln, pri prevážaní sa im zlomil. No a tak teraz nevedeli ako, čo hovorí. Jozef, dal by si sa na to? Prečo? Nepoznanie. A odišiel odtiaľ z dielní taký, ako aj bol predtým. Hovorím, taký vzťah k tomu drevu je krásny, lebo drevo je niečo unikátne. Ja, ak by som ešte mohla povedať, že ku každému takému, keď sa išiel reštaurovať muzeálny predmet, tak sa robili reštaurátorské zámery. A vlastne to bol aj výsledok štúdia literatúry, dokumentácie, všetkého, zbierkových predmetov, nielen u nás v Martine, ale aj v zahraničí a po celom Slovensku. Oni museli poznať, ako to vyzerá, nemohli si vymyslieť, že idem doplňať niečo pre svätého Ondreja, dám čosi, čo on tam nikdy nemal, alebo tému anielovi, fakt ako tamto slonie, no tak nikto mu to spravil také. Toto je už to, čo z manžel zreštauroval tam. Zase za tým nasleduje to, ako niektoré vyzerali, ale reálne toto bolo ešte také dobré. Ale hovorím, že niektorým tým figurkám a vôbec tým plastikám chýbalo noha, odlomila sa, alebo ruka sa odlomila a tak ďalej. Ale základom bol reštaurátorský zámer. Čiže odborný pracovník vypracoval reštaurátorský zámer, kde uviedol históriu v časti, čo potrebuje zreštaurovať. Ale to sme všetko konzultovali s vami. Áno. Čo treba doplniť a čo sa môže. Nemôže sa stať tak, že by ten anielik vyšiel ako z nejakého filmu. Nie. Nemôžete ho vylepšovať. To sa nedá. Muselo sa prispôsobiť tak, ako asi bol ten odhad, alebo fotografie staré, alebo kresby a tak ďalej. Skúmalo sa, že čo pokiaľ. My sme spolupracovali aj s reštaurátorskými jateľmi v Bratislave, kde hodne vecí sa konzultovali. To už potom boli ako profesionálni vysokoškoláci, ale to boli plastiky a obrazy, ale to ostatné, oni na to nemajú. Jak sa povie, viete, plastika, čo je sveca, to nejde len tak, že povedať, no tak mu chýba ruka, no tak mu dorobím ruku, tak ako to. Nie, tá ruka musela byť podnímateľná, aby sa vedelo, a ako odborný pracovník naznačil taký buď kresbou, alebo nejakú usmerenú toho reštaurátora. Reštaurátor si nemohol vymýšľať, že no tak, aby to bolo pekné.
natreme to, bude sa to blišťať, bude to nalakované. A potom ešte je dôležité, že to ti do toho prepáč, ale to ja stále robím, že dôležité bolo materiál. Že nemohol niekto povedať, že tak budeš reštaurovať, dajme tomu figurku z Betlehema, ktorá bola zo začiatku 19. storočia, ty nemáš k tomu drevo. Nemôžem ísť do hory, odrezať kus nejakého dreva, nevysúšené a začne praskať a ja neviem čo. Čiže museli byť pripravené rôzne druhy materiálu, teda tohto dreva v tomto prípade, ktoré sa mohli použiť. Aby sa po čase, keď sa síce urobí ten aniel a urobí sa mu napríklad, keď drahne stále o tých krídlach, to krídlo a ono po 2, po 3 rokoch, čo? Teraz ho dáme nové, pretože je na nič, drží ho len tá farba. To krídlo sa muselo odnímať. Ale muselo byť tak, že keď sa postavila tá figurka, tam tento aniel bol asi takýto vysoký, tak bol pekný, ale tie doplnené časti sa museli pekne odnímať. Vy ste hovorili, že ste si nemohli vymýšľať, ale ak ste mali chuť si vymýšľať, tvorili ste si vlastné veci doma? Lebo teda zruční ste, tak predpokladám, že aj tvorivý niečo. Áno, on je majster všetkých. No, čo by som povedal ešte k tomu reštaurovaniu? Je to taká práca, že vás chytí niekedy tak za srdce, že nepoznáte, že koľko razy sa odchádzalo v noci, večer. Bez obedu. My sa zabudli a podobne. No ale tak, ja si myslím, že každý sa zadelí podľa toho, čo mu rozumie, čo vie a tak ďalej. Ale to jeho majstrovstvo, keď som si vymyslela, že by som napríklad chcela nejaké domčeky a podobne. Že nebolo to dostať do obchode a teraz dostať pedakové nejaké svetielka. Ak by som taký domček chcela, tak išiel, nakúpil v Spišskej Novej si preglejky, drievko, v pivnici šmodrchal, robil, potom mi doniesol domček, kostolík, proste všetko, čo bolo treba. Alebo synovi, keď bolo treba niečo robiť, alebo podoplňať. A potom ešte bolo hodne takých známych, čo vedeli, že aký je zručný, že keď prišiel domov a my sme stavali dom, tak mňa by si oddychoval, a toto by si mi neopravil, a toto by si mi neurobil, a toto by si nespravil. No on spravil, a hovorí, Bože, a čo to máme v tej pivnici? No, toto urobím, takže ja som nikdy nemala problém, že by mi, tak časovo to bola druhá vec, ale že by povedal, že toto čo chceš, to sa nedá robiť, nie, všetko sa dá. A ja keď som na niečo povedala, že to sa nedá, to si čo povedala, nedá, všetko sa dá, koniec. Ale fakt, u neho sa dalo všetko. Ale nemyslím tým len, že čo sa týka dreva. Áno, teraz dokonca už aj varenie. Vy ste hovorili, že v Slovenskom národnom múzeu je teraz jediný jeden reštaurátor. Dvaja. Jedna dievčina na texty. Takto potom sa nečutujem, že tak chátráme tu na tom Slovensku, že sa nám pamiatky dostávajú do takého stavu, že už potom, ale síce keby sa k vám dostali, tak si poviete, že nedajú sa, že určite sa dajú opraviť, že také neexistuje. Viete, to je takto, že kým sa niekto vypracuje a napríklad ho príjme reštaurátorská komora, ako môjho manžela, to je otázka štúdia, praxe, rokov, vzťahu, všetkého. A to zrazu, keď niekto povie, že Slovenské národné múzeum hľadá reštaurátora, niekto povie, to môžeš, ja som taký domáci kutil, čo by som nešiel, pôjdem. A potom z tej vlastnej snahy a iniciatívy sa tak natoľko precení, že potom to, čo spraví, to počasie by bolo treba, aby sa neurazila až do špiku kosti, nánovo urobiť, pretože často sa tým veciam ublíži. A ďalšia vec je tá, že ja napríklad často siaham do fotoarchívu Slovenského národného múzea, tam sú úžasné, asi teraz už možno, že aj 200 000 fondy, fotografií a úžasné zbierkové predmety. Ani fotograf tam nie je. Čiže ja keby som aj chcela, dajme tomu, tento veľmi, veľmi poškodený kus textilu zo 17. storočia, také sú tam. Nemá to kto opraviť. Reštaurátorské ateliéry sú drahé. Tá pani, ktorá by to vedela robiť, by na to potrebovala roky praxe a vzdelanie. A
A tam nemôže prísť niekto, čo však ja viem prať v rukách, operiem, ušijem, potom to vyžehlím a potom to doplním niečím. No nie. To sa nedá, tak to neexistuje. Ja ešte by som chcel dodať, že na prelome alebo po dnešnej revolúcii bol veľký taký boom odlivu našich pamiatok. Tak potom štát zakročil tak, že my sme museli dávať súhlas odborným pracovníciam v reštaurátori, či sa tento kus nábytku alebo truhly alebo niečo môže vyviezť do zahraničia. Jasné, že keď bol nejaký územie datovaný alebo taký, tak sme nedali súhlas. Ale teraz... No a potom ešte ďalšia vec, že viete, niekto má niečo, potreboval k tomu súhlas, ale požadoval za to takú sumu, že to múzeum nebolo schopné ani z dotácie a s pomocou štátu to zaplatiť. A vy mi budete zakazovať, že to nesmie vyviezť. Tak to vyviezol na čierno, dostal za to napríklad v tom čase po dnešnej revolúcii zariadenie spálne do Vojnického zámku za 250 000. No kto by na to bol mal? A to bola skutočne nádherná, prekrásna vec. Na čierno vyniesol a možno, že tam vo Viedni, alebo tam vo Viedni nie, tak tam toho mali dosť. Ale tak niekto si v tom leška a my potom zbierame, čo sa kde dá a plačeme. A nevieme si vážiť. Ja stále hovorím, že napríklad, ak to sa dostane len do Čiech, no možno, že ma počuť. V Čechách si budú vážiť lavičku, na ktorej sedela nejaká osobnosť. A sú schopní tam dať aj tabuľku, no my máme akože lavičky, teoretických kúpelov, lavička umelca, lavička úsmevu a podobne. Ale kľudne zrútime dom, v ktorom sa udial kus histórie, v ktorom sa narodila nejaká osobnosť v 18. storočí. Prečo? No pretože zavadzia. A nie to toho, aby to tomu zabránil. Kým sa k tomu vyjadria, dostanú kompetentní, tak sa tam už dávno stavia nejaká 7-poschodová vyššia. To si inak stále hovorím, keď idem do Čiech, že ako sú teda pred nami, že to sa nedá povedať, ako si cenia pamiatky, to je neuveriteľné, všetky tie hrady, čo tam majú. No a v akom stave to je. A samý entuziasta tam je, no asi je to o národe, o nejakej mentalite, alebo neviem. Ale teraz som takú trošku smutnú tému začali. A vráťme sa teda možno, že trošku k Betlehemom. Ja som na pole videla Betlehem, obrovský Betlehem, kde bol aj piciar, ako sádzal pizzu do pece. A mňa by zaujímalo, že či keďže vy sa venujete aj kulinárskej histórii a vy teda poznáte Betlehemy, že či na Slovensku nie je taký nejaký špeciálny Betlehem, kde ja neviem, nejaká figurka varí halušky alebo také čosi, nič také nemáme. No to je zase, nerada sa k tomu vyjadrujem, pretože mnohí vždycky, keď začnem hovoriť, sklamem s tým, že halušky sú naše národné jedlo. Áno, ja viem. No nie sú, ja viem. To nie sú. Mne veľmi chutia, najmä keď máš škváriek, keď je tam más, není to zdravé, ale vtedy sa mi dobre dole krkom šmýkajú. No, ale keby sme si zobrali, že čo je vlastne naše typické, čo je takéto, nájdeme pri tých figurkách z toho Betlehemu, ale to sú už nie ten základ, ktorý tvorí Ježiško, Panna Mária, pastieria a teda, že sa tam niekto objaví, kto pracuje s drevom. Môžu tam byť nejaké deti, čo nesú nejaké dary, zase obetné dary, to by sme sa dostali zase tým kresťanským, k tomu pôvodnému kresťanskému, čo bolo. Ale pri tých Betlehemoch to bolo zase také, že vlastne kedy oni prenikli do toho prostredia miest a do prostredia detí. Lebo v minulosti, keby sme zase zašli do roku 1223, František z Asisi, prvý živý Betlehem a teda, potom prenikol do františkánskych kostolov, kláštorov, potom sa to rozšírilo a už zase, viete ako, a Betlehem a krásne vyzdobíme, oblečenie, drahé šaty, šperky a čo to malo s tým malým jezuliatkom, pacholiatkom na slame narodeným. Takže zase do toho vstúpil Jozef, ktorému sa to
teda aj z tých ekonomických dôvodov toto velikárstvo, toto bohatstvo a tak ďalej zakázal to. Ale tí ľudia, ktorí chodili do tých kostolov, to tam videli, my si na to zvykli, to bolo pre nich niečo. Tam sme mali aj taký akože nejaký obraz, to bolo akože myslím, že Kalaňanie Troch kráľov alebo Betlehem. Čiže tí ľudia, nevadí, tí ľudia to videli v tom kostole, v tých chrámoch a oni proste nadobudli taký pocit a s tým takým akože a toto, keď sa dostaneme na druhý svet a tedy chýbalo im to. Čiže vlastne čo? Tie prvé Betlehemy, potom ako sa zakázali v týchto obrovských, by som to nazvala megalomanských, drahých oblečeniach, v podobe malých figúriek prenikli do tých domov a začali sa na to špecializovať rezbárske školy, Štiavnica, Štiavnické báne a tak ďalej. To už boli práce profesionálov, boli chromované. Malo to všetko, to je skáče mi to, nedá sa k tomu. Čiže to už boli tie, ktoré tí ľudia si dávali skôr ako stromček do toho domu, teda do tej vyriadenej izby na štedrý deň. Potom tie vetvičky, ktoré sa zapichovali a Betlehemy mali aj, čo sa dedili, však to už v takých tých aj šľachtických rodinách, pretože to zase bola práca drahá, toho drahého nejakého majstra. A ja som napríklad robila, to ani nepoviem, kedy bolo, lebo si vyrátate, koľko mám rokov, ale v Kremieckých baniach som robila diplomovú prácu o baníkoch a Španí doline a v Kremieckých baniach bola taká manželská dvojica, Trnkovci, Drienkovci sa volali. Ujo bol baník a on prišiel o zrak, na jedno oko nevidel a mnohí baníci, ktorí prišli o zrak, potom paličkovali čipu. No najmä v Španej doline. A ich predkovia prišli z Nemecka, týchto Drienkovcov. A prišli v 16. storočí. A oni opatrovali po tých svojich predkoch Betlehem, ale papierový. A oni mi ho dali. Taký nejaký vzťah sme k sebe nadobudli, ako keby ja starým rodičom, oni ako keby v vnúčke, ani neviem. A keď som bola na služobnej ceste, robila som výstavu v Havane, tak som im z Havany poslala pohľadnicu. A celá dedina ich zaznávala. Bezdetní a taký. A teraz z tej pošty, keď tá poštárka tam uvidela, že z Kuby prišla Drienkovcom pohľadnicu, čo má byť? Že však im bežne nikto nepíše, že to akože, jak som to uznásla. Potom som išla, kde som išla, poslala pohľadnicu. A oni ma všetci závideli. Všetkých šlo poraziť, lebo v Skubi nedostal nikto. A oni teda dvaja tam žili na Piarkoch v Kremieckých baniach. A oni mi tento Betlehem dali. Mne bolo vtedy normálne do plaču. Ja som ho dala do Slovenského národného múzea, je to tak akože ten najstarší. Nebolo to presne v tom 16. storočí donesené, ale keď tam nejakým spôsobom ich niekto prišiel navštíviť, ja už ani neviem. A darovali mi ešte takým napivo, ako sa to volá, trigger s tým deklom. A to bol motív s poľovníkom. Nie bežne akože s pánskym poľovníkom, ako strieľa na nejaké zvieratá. Mám to na čestnom mieste odložené. Oni mi tie dve najdrahšie, najvzácnejšie veci dali. Tak ja som bola, ešte aj teraz mi behám raz po chrbti, keď si na nich spomeniem, že ľudia, ktorí žili skutočne v biede, ten Betlehem si každé Vianoce dávali po ten stromček, ja som ho ani nechcela. No ale bolo na nich vidno, že keď si to nezoberiem, že proste ich urazím, alebo ani to neviem povedať, že čo. Ten Ujo Drienko, ten mal v tom jednom oku chudák také úplne zarosené, hovorí, že ale že on si strašne praje a že určite aj tá ich už dávno na nebesiach rodina, že by bola spokojná, tak som im povedala, že to dám do Slovenského národného múzea. No oni chceli, aby som si to nehala, ale nehala som si ten Krieger, hoci pivo nepije. Človek, keď si číta vaše knihy o Vianociach, tak cíti z nich chuť Vianoc, vôňu Vianoc, počuje zvuky, ktoré sa spájajú s Vianocami. Mňa tak naladili vianočne tie vaše knihy, že
za jedno popoludnie to neuveriteľnú majú atmosféru, naozaj. Som sa cítila ako tá šľachtičná, alebo pani v koči, zabalená do kožušiny, ako ide na polnočky, no krásne obrazy Vianoc. A teda ak sme pri tých chutiach, vôňach a zvukoch, tak aká vám sa spája vôňa s Vianocami, aká je vaša najobľúbenejšia? Čo keď závodne, tak si poviete Vianoce. Potom aj nejaká tá pieseň alebo melódia a chuť. Keď sa môžete sami podeliť, vy dvaja s týmto. Ja som do svojej rodiny preniesla to, čo bolo a čo som ja ako dieťa zažila. Čiže ja sa priznám, ja nepečiem oplátky. Ja ich kupujem kvalitné, skutočne, ktoré sú pečené v skanzene v tej peci, takej, ako sa kedysi pieklo. Už teraz som si objednala trúbeľky, 3 balíčky toho môjho bývalého kolegu, ktorý to tam pečie. Mne sa to spája s tým, že ako dieťa to bola čečina. A potom, keď prišli tie umelé stromčeky, tak vždycky som rozmýšľala, lebo sme z rodinného domu prešli do paneláku, že kde prísť nejakej čečine. Bo sa pamätám, že kedysi, teraz to nesmie, sa tatko vybral s pílkou pod pazuchou a išli sme do Kantorského, do Gaderskej doliny, teraz prísne chránená, tam sme odpílili stromček a na vrchu na streche námte sme si ho doniesli domov. A ten zasnežený stromček, tá vôňa snehu a toho ihličia, no tak to doteraz si nosím v nose. Potom je to kapusnica. Tá môže byť aj na 4. deň, ak vydrží, ako to je najlepšie. To vtedy nezjem. To moja maminka tak vždycky. A čo s tou kapusnicou? Na balkón. Čo na balkón? Už tak ja budem jesť zajtra, pozor. Ona na druhý deň neuznávala veci, keď sa jedli. A nepečiem tie klasické medovničky. Pretože kedysi bol medovník niečo iné, ako je teraz. Teraz sa pečú perničky. Pretože keby to mal byť ten medovník, tak by to bolo to také cesto, keby sme išli tým remeselníkom, ktoré napríklad v tom 16. 17. storočí majster remeselník urobil, naložil do súda a dal to synovi, keď po ňom preberal remeslo, na smrteľnej posledný mu prezradil, že aké prísady do toho idú. Potom sa z toho odoberalo, rozmiešalo a to, čo sa pieklo, tam není ten stromček, tie také malé ozdobky, to boli perničky už. Čiže my, keď máme aj 3 týždne, keď to odleží, tak to je perniček. To není ten medovník, ten klasický, lebo ten potrebuje zrieť v tom súde. Takže vanilkové roštiky. A teraz začne. A nech som upiekla, koľko som chcela druhov. A som si povedala, že žltkové rezy nemusím. Prišiel môj manžel, a žltkové rezy sú kde? No nemám. Nemáš? A z 2 razy sa mi podarilo, akože tak, že som upadala, tak budú na Silvestra, hej. Tak súhlasil, no. Takže toto med mi nevonia, alebo akože samozrejme vždycky máme všetko to v takom poradí, ako má byť. Medovničky sú na stole, teda perničky, krížik si robíme na čelo, cesnak jeme, jablčka rozkrajujeme, ryba nos, akože a kapor s tými kostiami, čo musím stále vyťahovať. Ale zase z každého jedla musí byť kúsok. Čiže aj z toho kapra si, alebo z tej ryby si kúsok dávam vyvolať. No a tá atmosféra, to všetko z toho pečenia, keď celý dom vonia, je tam škorica, vanilka, a toto proste, a k tomu ešte nejaká sviečočka vonia, ak nie je tak chemicky nezdravé, to sú mňa Vianoce. A ja pálim sviečky už aj 3 týždne pred Vianocami. Nie, že by som vydymovala a proste vyháňala duchov. Ale takto sa patrí, by tam niečo blikotalo. Zoberte si, že ste napríklad pred 150 rokmi na dedine, nemáte elektrínu, nemáte chladničku, nemáte mrazničku, nemáte nič. A čo máte? Symbolom je to nejaké svetielko, ktoré tam je. Zo sviečky, z lampáža, už nehovorím o petrolejkách, to muselo smrdieť.
Ale malo to svoje čaro. Ale tá rodina okolo toho, teraz tie deti napríklad, keď v tej lodičky z tých škrupiniek púšťa, to sa nedá vrátiť, to sa tak dá natočiť, možno vo filme. Jakub vyschla. Áno, tam vaše obľúbené vône. No porozprávaj. Chute varí. Mážinka vynikajúce varí. Ďakujem. Ja miešam. Snažím sa pomôcť. Ale čo čakám, je betlehemské svetlo. Celá rodina čakáme. To jedna pani nám vždycky z kostola, tam si odpálime, to svetielko vydrží pár dní až do nového roku. A na noc ho dávame do vane, aby sme neodpálili do lavora do vane. A raz bola u nás moja maminka, spala a hovorí, ale čo si blika. Tak som išla do kúpeľne a som to zhasla. A my sme čakali, že nielen, že štedrý deň, prvý, druhý sviatok a ešte aj Silvester, aj Nový rok. A ona nám to hneď na prvý deň slúkla. A varí vynikajúcu kapusnicu. No ale povedz evanjelickú. Všetko je v nej, čo má byť. My sme ekumenán, evanjelik, katolík, ale manžel sa má vždycky prispôsobiť. Ja si myslím aspoň tak. Áno, tiež si Ale myslím. nie je vždycky manžel. Keď sa nechce, tak sa musí. Nech sa páči, ak máte vy nejaké otázky, môžete sa opýtať. Alebo ak sa chcete vypodeliť s nejakými zvykmi, niečím netradičným, čo doma robievate počas Vianoc. Nech sa páči. Môžete? Môžem, ale povedali melódiu, alebo pieseň, ktorá sa mám spájať s Vianocami. Čas radosti, veselosti. To aj keď mám, najmä tomu, ako mi vybrali manle, tak to není ono. Ale toto si musím spievať. A tichú noc, svetú noc v kostole. Tak keď sa zhasne svetlo a že len také niečo v rikoce, tak toto je to moje, ktoré musí znieť. Také filmy a rozprávky s rozprávkami a s tými pesničkami, to si rada vypočujem, ale tieto dve musia byť. A už keď, tak čo, ideme si zaspievať tam. No dobre. A ja už začnem, že čas radosti, veselosti, že čo? Ešte raz. No, a tak vy spievate úžasne, tak si raz požičiam domov. Každý rok chodíme do kostola. A Jožko, keď bol malý, tak deň predtým sme pripravili stromček, dali sme ho na povalku. No, z kostola sme išli tak, že manželka dala druhú trasu a ja krátkou trasou postavil stromček, všetko. Ozdobený zvliekol schovaný, postavil ho do izby, teda darčeky všetko dal a tak ďalej. No a prišiel pozerať, darčeky. No. Každý rok sme kupovali kapra. Ale ja som ho nezabil, manželka dupľom, tak sme vždycky púšťali do turca nazad. O tom zmínul textu tenej vode. No a ty už dopovedz, keď prišiel Jožko. No, to sme odločili od témy, ale to sú také, že každá rodina má také svoje milé spomienky. Prišli sme z kostola a inakšie nás syn ešte ako tretiak presviečal všetkých v škole, že aká mama, aký oco, aké darčeky, však to chodí Ježiško. Prosím ťa pekne, že aký Ježiško. No pravda, že chodí Ježiško, to keď plakal, že malé ručičky, to bol tretiak. A potom sme mu povedali, že teda áno. A prišli sme z kostola domov a on ako dôvod povedal, že keď ideme do kostola, nič, tma, nič. Prídeme, svietia svetla, svieti stromček, darčeky sú, no kto by to, keď táto aj mama akože sú so mnou. A prišli sme a on letel v čižmách do kúpeľne. No tak akože, čo to má znamenať?
Však ani nečaká, kedy začneme zvoniť, nie sa vyzvená nič, ale potom, keď sa vrátil, Jožko, ty si kde bol? No v kúpeľni, a prečo? No ja som bol za tým kaprom sa ho opýtať, ako vyzerá Ježiško, lebo on bol jediný, čo tu bol vidko. No tak bez tohto príbehu by to nebolo dnes kompletné. Toto sú tie Vianoce, tieto detské zážitky a to všetko, čo si človek so sebou nosí a to mám v tej 13. komnáte v srdci odložené. Ja keď som bol malý, bývali sme na veľkostatku a som čakal Mikuláša. Mikuláš. Som pozeral, že kedy príde. Nechodí. A potom sa tak pozriem a vidím tam vláčik drevený. Doteraz spomínam. A manželka mi potom kúpila takú súpravu a mám ju na... Ale musím pochváliť Košice, ktoré máme nesmierne radi, lebo ten vláčik som kúpila vystúpiac na Košickej stanici, keď to je neviem koľko rokov dozadu, a po pravej strane som išla, tam mali množstvo kadejakých darčekov a vláčik s 3 drevenými vagónikmi. Tak si hovorím, to čakalo na mňa, to je ten darček, ktorý dostane. Nedalo sa nekúpiť. A tie detské hráčky, však to určite si každý spomína, že čo kedysi dostala. Že keby sa ľudia rozhovorili, že aké darčeky sa dávali, to nebolo množstvo kadečoho, ale to, čo to dieťa si vysnívalo, ja neviem, nejaká bába pre dievčatko, vozíček a podobne. Ja som dostala kuchyň. Aj s umývacím tým stolom. Sa pamätáte, určite to bol stôl a teraz sa vytiahla odtiaľ zásuvka, tam boli také 2 hore a dole boli skrinka na nádoby, tak som ja to umývala, nakydala som do boku. Mama bola som nejaká, lebo som to robila pod tým vianočným stromčekom, však nie som to dostala. Netreba vyskúšať. V Slovensku má takú raritu. Najväčší Betlehem na svete. Neviem, či ste počuli. Je to Oravská Lesná, to drží rekord. A pohyblivý Betlehem je Banská Štiavnica. Najväčšia na svete. Nie. Rajecká Lesná, ale pohybový má Banská Štiavnica. Na svete. Nemáme piciara, ale máme najväčší Betlehem na svete. To je krásne Betlehem Oravskej Lesnej, lebo Rajec bola vychýrená taká rezbárska škola, aj nabytkárska škola. To boli kláštor pod Znebom a Rajec to bola vychýrená. A vy v Košiciach máte tiež krásne Betlehemy. Kedysi sa Betlehemy ukrývali v tej Urbanovej veži, ale jak vyhorela, tak zhorili aj Betlehemy. Ale potom som si to pozrel, tak Sedembolestnej Pannej Márii, čo máte kostol, tam je krásny Betlehem. Seminárny kostol, celoročný. Krásny. Inakšie, kedy si mali v každom z tých kostolov tie Betlehemy, len potom sa obmienialo tak, ako sa akože robia rôzne, ja neviem, barokizovali a teda, tak to odkladali na povahu. Takže ja som napríklad robila výskum v Podolici, sme boli, a pán farár nás zavolal hore a ukazoval nám tam, že tam má sochy, že to bolo kedysi z Betlehemu a tak, a my s kolegyňou poďme, to sme tam išli o 11. v noci, neznalé veci, tak akože to kúpime, že on nám to predá, nie? On to predal asi za 1000, to sme vtedy dostali nákladné auto 20 000 a poďte kúpovať zbierky tam. Keď som to predkladala na nákupnú komisiu, tak historička sa na to dívala. To kto doniesol, tak ja to predkladám. To za koľko? To tam nechýba nejaká nula, ale čo to ste gotiku doniesli. A čo sme mi to odhadli na tej veži po tme, a ešte to tak akože aby nespadali. No, či ja vám predal, ináč to bolo v súpise pamiatok na Slovensku, tých niekoľkých zväzkov. Takže ten prístup k tým veciam bol často zvláštny aj zo strany niektorých, ja teda nechcem hovoriť, že viacerých, ale niektorých, ktorí to mali ako správcovia farnosti na starosti. Krásna kniha Stratené poklady Slovenska.
od Vároša to tam koľko pamiatok sa vyviezlo, no to je taká na čierno vyviezlo a tak ďalej. Toto ešte dobre dopadlo, lebo to sa dostalo do Slovenského národného múzea. Potom, keď Glác robil výstavu Gotika v Turcii, tak nie, Gotika na Slovensku. Alebo napríklad oltáre, ako sú na Slovensku, sú malo kde. No veď vieme, že Levoča to je unikát svetový, ale vôbec tieto oltáre v Slovenskom národnom múzeu je oltár, myslím, zo 16. storočia. A z 1457. To sú niečo nádherné. My sme boli napríklad vo Florencii, to som dostal ako... No, áno, pochváľ. No, môj výročiu, takže na tých, tam tie oltáre nie sú také, ako boli u nás. Sú drevené, krásne rezby a tak ďalej. Tam bola... Ono takto, že tá časť oltárna je často striednejšia. Že my, keď sme mali tých majstrov, náš syn napríklad učí v Banskej Bystrici a občas tak mi dovolí tam prenocovať. Porobím mu domáce práce. Ja som netušila, že oni tam majú oltár majstra Pavla z Levoča. Ja som takto išla, hovorím, tak idem do toho bočného, pozrieť, čo tam je. A ti poď sa pozrieť, no to vieš, v Banskej Bystrici. A my všetci chodíme akože na to, čo je známe, to, o čom vieme, to obdivujeme, no na druhej strane zase dobre, lebo možno, že keby to niekto zistil a zistí, že to není až tak zaistené, tak by sme to už nemali. Ale ešte je zaujímavá jedna vec, že no a to už sú také, že to poviem, v rámci výmenných študentov náš syn bol a maturoval v Kanade a za to sme mali my, okrem jedného Mexičana doma na 4 roka. A on ma prvý na to upozornil. Ja som to vždycky tak brala, akože normálne samozrejme, že ja hovorím, mama, alebo však som bola poznaná. A prečo máte pozatvárané kostoly? Bo sme ho najprv mohol ísť v rámci Turca. A potom, keď vedel lepšie ten jazyk, mohol ísť v rámci Slovenska a keď už slovenčinu lepšie ovládal, a že už tak za odmenu mohli zlyžovať na, ja neviem, už ľadovce a tak ďalej. Fakt. A všade, kde sme išli, sme skončili pri nejakým prežiach. A hovorím, a u vás akože? No ja chodím do kostola, všetci chodíme do kostola, je to otvorené. Myslím, o nich tam nič nezmizne. U nás, keby sa to otvorilo a nebol tam niekto, kto tam príde, že reťaz a nedovolí, aby sa to odvlieklo, tam už nebude. No ale povedzte to tomu cudzincovi, čo si ona, ja som tam, vieš, no ja ani neviem. Keď budeme tento rok písať Ježiškovi, tak mali by sme napísať okrem iného aj to, že nech otvárame kostoly, nech môžeme otvárať kostoly, nielen vtedy, keď sú bohoslužby. A takisto nech si viacej ceníme naše kultúrne pamiatky, to, čo máme. A teda ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie k nám do knižnice, že ste nás navnadili na Vianoce, nielen cez vaše knihy, ale teraz aj takto osobne, bezprostredne. A ďakujem takisto vám, prajem pekné Vianoce a vidíme sa potom v budúcom roku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne za to.